Už len pár úderov a verím, že rozbúchajú aj tie vaše na celom svete. Cítite to? Začíname. Here we go. Už o dva dní začínajú majstrovstvá sveta v hokeji, ktoré sa konajú tento rok u nás na Slovensku, buď v Bratislave alebo v Košiciach. Naši hrajú v Košiciach, otvárací ceremoniál je v Košiciach, ja idem do Košic, takže to znamená, že tancujem na otváracom ceremoniáli. Máme tam Čo trúbiš? Máme tam krátky tanec, ktorý dneska naskúšame, večer máme kamerové skúšky. Ideme potom následne do Bratislavy, lebo zajtra máme dve skúšky Sirana z Predmestia, kde premiéra je o týždeň. Potom ideme v piatok zase naspäť do Košíc, kde doladíme posledné veci, otvoríme celý ceremoniál, zostaneme na zápase z USA, kde vlastne USA dostane debakel a vraciame sa naspäť do Bratislavy, lebo v sobotu máme dve generálky Sirana z Predmestia. Takže ma čakajú trošku náročnejšie dni, ale otvárať majstrovstvá sveta sa mi už asi nikdy nepodarí. Možno potom o 5 rokov vo Švédsku, ale to uvidíme. Myslím si, že naši na to majú, tak poďme na to. Je to tu! Hello, man! Hello, man! All right! Oh, Camila! Ciao! Take care! Jasné, take care! Ahoj, Filipko. To je imigrantská? Ne, to je slovenská, ale... Ideálne, sponsor Slovensko. Tu sa to všetko bude odohrávať. Nič není počuť. Máme po skúške. No. Rafi prvýkrát je asi tuto na lade. No. Lebo v Taliansku majú iba lad taký, že... Futbal. Majú futbal a lad majú do tohto, iba do nápojov. Yeah, it's very nice, super. No. Uvidíme. Zima. Zima? Ne. Dobre. No, dobre. Tuto presne tancujeme. Uvidíme. O pol šestej máme ďalšiu skúšku, ne? Mm-hmm. A o šestej máme kamerovku. Čaťe. Baby. Uvidíme, na koho natrafím. Videl som tu nejakých slovenských hráčov, potom fínskych hráčov, videl som, že prichádzajú Američania, francúzske tašky išli skoro a santami. Ja si myslím, že tu je všetko dobre pripravené, dúfam, že aj naši hráči sú pripravení a v piatok to môžu odpáliť. A toto všetko tu bude plné. Bratislava, Košice, po druhý krát. Máme piatok 10. mája, dnes začínajú majstrovstvá sveta v hokeji, vypukne celý ten ošial, my ideme do Košíc na otvárací ceremoniál, kde potom zostaneme na zápase, naši hrajú z USA. Ja si myslím, že by im vedeli vybojovať dnes aspoň remízu, ak neprekvapia a Amerika dostane taký debakel, že až, veď máme relatívne mladé mužstvo, vekový priemer je 26 rokov a naši už majú dresy, keďže sa vyriešila tá problematika, takže nebudú len v tých chráničoch, ale budú mať aj niečo na sebe. Takže poďme na to, do Košíc vedie krásna diaľnica, takže tam budeme podľa mňa šmahom ruky.
Čo hovorím? Šmahom ruky. Už sme pred Košickou Steel Arenou, kde momentálne prebieha zápas medzi Fínskom a Kanadou. My sa ideme pripraviť, ideme to otvoriť a šup na zápas medzi našimi a Amerikou. Teším sa na to, bude tam 8347 fanúšikov, taká je kapacita Steel Areny. Zopár faktov ešte, tento rok na majstrovstvá by malo prísť 450 000 fanúšikov, čo je o 50 000 fanúšikov viacej ako to bolo v roku 2011. Celé majstrovstvá by mali organizátorov výjsť 20 miliónov, ale po celých majstrovstvách by mali byť organizátori v pluse 3,5 milióna. A posledný fakt, že vlastne naši majú najväčšiu šatňu túto v Stýlke od seniorov HC Košice a druhú najväčšiu šatňu majú Kanaďania, v Bratislave majú najväčšiu šatňu samozrejme Rusi, veď do iní a druhý Švédi. A myslím si, že Švédi si idú pre zlatý hat-trick a že to vyhrajú. Tým sa asi lúčim, prší nám, takže ideme na to. No, to už vyzerá lepšie. Á, obrúčka je dole. Tak nepúšťajte to Luci. To je Lucia. To je taká pani, čo sa žije už asi 10 rokov. Obdivuhodné. Čo povieš? Môže byť? 3-1, super. Naši hrajú jak vymenení. Tak to hrali v 94. Golonka keby hrali. Žiletka. Ja si myslím, že Rafi po tejto skúsenosti začne chodiť na krasokorčovanie. Vítajte na Slovensku, Slovakejovej republiky.